Dnes sme predkladali návrhy zákonov, ktoré majú pomôcť obyčajným ľuďom. Či už to je znižovanie cien potravín, zníženie daní, alebo aby si poslanci a politici znižovali svoje platy. Chcete vidieť, ako to vyzeralo? Pozerajte. Toto je obrovská hanba, obrovský výsmech všetkým Slovákom na Slovensku, že v čase 12:36 pracovného dňa je útorok, ani jeden koaličný poslanec nesedí na svojej stoličke v poslaneckej lavici pri bode, kedy rokujeme o tom, aby si zmrazili svoje platy. Počas tejto vlády sa navýšil počet štátnych zamestnancov o 10 000. To znamená, že zo všetkých tých pracujúcich, ktorí pracujú a ktorí platia politikov a všetkých týchto funkcionárov, štátnych zamestnancov, tu pribudlo ďalších 10 000 ľudí, na ktorých sa budú skladať obyčajní ľudia, ktorým ste vy siahli do peňaženiek, zobrali ste im daňové bonusy, zaťažili ste ich daňami a ešte navyše ste zamestnali ďalších úradníkov s tým, že im ešte dávate aj vyššie odmeny. Je toto normálne? Povedzte. A pri návrhoch, kde my hovoríme o konsolidácii, že štát musí šetriť na seba, alebo pri inom návrhu, kde hovoríme o znižovaní daní, aby sa znížili ceny, tak vy ste ticho. Som veľmi zvedavý, ako zahlasujete pri týchto návrhoch zákona. A ešte by ten čert v tom nebol, keby Fico o tom nerozprával, že on zníži počet štátnych zamestnancov a čo sa deje presný opak. Rovnako ako rozprával pred rokmi, že žiadnych moslimov tu nebudeme vítať. Robert Fico je ten, ktorý tu bude vítať moslimov z Uzbekistanu. V takejto krajine žijeme. Doprial by som všetkým daňovým poplatníkom pohľad na sálu Národnej rady. Je tu 5,5 poslanca zo 79 koaličných poslancov, ktorí rozhodujú o osudoch Slovákov. A pri tak dôležitom bode, kedy sa bavíme o tom, aby konsolidácia prebiehala aj na politikov, aby si politici priškrtili opasky, aby zobrali sebe zo svojich platov, alebo premiérovi, ministrom, prezidentovi, tak nie je tu pomaly nikto. A toto je obrovská previerka pre týchto koaličných poslancov, že na koho strane stoja. Či na strane tých, ktorí si zvyšovali svoje platy, vrátane poslancov Národnej rady, vrátane Fica, Pellegriniho, alebo na strane ľudí, na ktorých uvalili 23% daň, transakčnú daň, obrovské ceny potravín, obrovské poplatky, zvýšené odvody a tak ďalej a tak ďalej. Pre porovnanie, počas našej vlády, v čase najväčších kríz, kedy sme mali možno o 2000 eur menšie platy, sme z našich platov ešte dávali do fondu ľudia ľuďom. Sme sa vyzbierali, hoci boli nastavené programy štátu tak, aby nikto neutrpel tú krízu, boli podporení všetci tí, ktorí prišli o prácu, kurzarbajtom a tak ďalej. Dali sme 200 eur na dieťa, rodičovský dôchodok, tehotenský príspevok. Nie je tu žiadna kríza, tak Robert Fico a celá jeho chunta, presne tak, ako si povedal Julo, tu uvrhli na ľudí všetko možné. Len aby im zobrali zo svojich úspor, z peňazí, ktoré mali v peňaženkách, ale naopak sebe pridali na svojich platoch, oni si užívajú luxusné vane, drahé triskáče, zvýšené dvojnásobné platy, doživotné renty. Takáto je vláda dnes, dámy a páni, na Slovensku. Teraz, keď podávame návrh, aby si zamrazili svoje platy, aby si aj oni uškrtili ten opasok, keďže je na Slovensku obrovská drahota. Oni sa na tú drahotu pripravili, dámy a páni, ale vás nechali vyhľadovať a umrieť. Koaliční poslanci chodia do roboty iba vtedy, keď sa hlasuje. Keď sa má však hlasovať za pomoc ľuďom, aby politici hlavne šetrili na sebe, tak vtedy sú proti. Proti bohužiaľ boli aj niektoré opozičné strany, vrátane PSK, Sasky a Demokratov.